Nezvyknem pracovať v nedeľu, ale potreboval som trocha extra peňazí, tak som vzal rannú smenu. Domov som prišiel okolo 2:00 popoludní. Bývam v bytovke. Môj byt je na prvom poschodí spolu s ďalším bytom, ktorý patrí chlapovi, čo je väčšinou preč. Na prízemí býva pani Rougeová a na druhom poschodí sú ďalšie 2 byty. V jednom žije starší manželský pár a v druhom, priamo nado mnou, rodina, ktorú veľmi nevídam. Občas ráno počujem deti hundrať, že sa im nechce do školy. Potom dupot a ako schádzajú po schodoch. Niekedy zaslomené hlasy a cinkot riadu. Po 10:00 býva zvyčajne ticho. Prišiel som ku svojim dverám a zatiaľ, čo som v taške hľadal kľúče, počul som zhora hlasy. Boli tlmené a trochu napäté. Slova sa zlievali, ako by hovorili o niečom veľmi dôležitom. Nevedel som rozoznať, o čom presne, ale tón znel vážne. Treba mať na pamäti, že som tých ľudí nikdy predtým nevidel. Predpokladal som, že sú rodina, pretože som často počúval detské zvuky a to, čo si spájam s rodinnou domácnosťou. Osobne sme sa však nikdy nestretli. Prosto som si to domyslel. Každopádne našiel som kľúče a odomkol, no dovnútra som hneď nestúpil. Neviem prečo, ale nechal som dvere otvorené a ešte 2 sekundy som tam stál a načúval. A som za to rád. Pretože presne v momente, keď bolo počuť dvere, hlasy hore stíchli. Úplne. Ako keby teraz oni počúvali mňa. Ostal som stáť. Ticho sa rozlielo po celom schodisku. Všetci sme ho počúvali. Zhora sa ozval jeden jediný krok. V tej chvíli mi prešiel mraz po chrbte a svaly sa mi napli bez dôvodu. Dostal som náhlu potrebu len vojsť znova zabuchnúť dvere, čo som aj urobil. Začal som ukladať nákup do chladničky a upratovať okolo bytu, keď som zhora započul narodeninový spev. Najskôr veľmi potichu, no potom hlasnejšie a hlasnejšie. Usmiel som sa. Očividne plánovali prekvapenie, preto tá vážnosť. Znelo to, ako by spievalo tak 5 až 6 ľudí. Veľa šťastia, zdravia, milý Johan. Zlaté. Keď dospievali, začali znova. Divné, ale možno si to oslavenec vypýtal ešte raz. Deti radi sfúkujú sviečky. Bola to neskutočne dlhá pieseň a stále sa opakovala. Mala veľa zbytočných a divne zniecich slov. Keď skončili, nasledovala krátka prestávka a potom znova. Divná rodina, pomyslel som si. Už mi to začínalo liesť na nervy, tak som si nasadil slúchadlá a ľahol na pohovku. Okolo 4. alebo 5. som zaspal. Zobudil som sa okolo 8. Dezorientovaný, ako to býva pri nenaplánovaných šlofíkoch. Slnko zapadalo za strechy okolitých budov. Západ mal skôr melancholickú modrú farbu, nie tú klasickú červenú. Vrátilo mi to spomienky na ten divný pocit, keď idete spať po škole a zobudíte sa s bolavým hrdlom a otlačenou poduškou na tvári, so zlou náladou a mamou volajúcou na večeru. Prehltol som pozerajúce von z okna. Pretral som si oči a pomasíroval tvár. Postavil som sa, aby som si nabral pohár vody. Bosý som prešiel po chladnej podlahe do kuchyne, ktorá bola teraz ponorená do toho špecifického šera o 8. večer. A stál som v tichosti, rozmýšľajúc, čo so životom. Zrazu som si to konečne všimol. Jeden dôležitý detail. Ľudia hore stále spievali tú istú pieseň. Započúval som sa. Nebol som si istý, ako by som mal reagovať. Napadlo mi, či nemajú pustenú nahrávku na lúpe, ale neznelo to tak. Každé prehratie bolo odlišné od posledného. Buď boli naozaj divní, alebo to ich dieťa naozaj milovalo tú pieseň. Možno trénovali na nejaké vystúpenie. Rozmýšľal som, predsa len nikdy som ich nestretol. Netuším, čo robia. Možno naozaj nacvičovali. Tak som si nasadil slúchadlá a začal sa snažiť pripraviť si nejakú večeru. Aj keď som nebol moc hladný a hrdlo ma stále mierne bolelo. Najedol som sa, pustil si seriál a dal si sprchu. Ten spev ma začínal štvať, blížila sa 10. hodina a začínal som mať nutkanie výjsť hore a povedať im, aby prestali. Nie som konfliktný typ. Naozaj nerad dávam ľuďom najavo, že ma štvú a väčšina aj tak nereaguje, ako by mali. Nechcel som sa s nimi rozprávať, tak som zavolal otcovi. A hej, robia to už celé hodiny. Neviem, začína mi to vážne liesť na nervy. Tak im chod zaklopať, neotravuje to aj ostatných, tých starších hore.
Určite už chceli spať. Možno si jednoducho pustím hudbu. To by ich mohlo prehlušiť. A chceš počúvať hudbu? Nie, vlastne nie. Tak prečo to robiť kvôli nim? Choď hore. Pozdychol som si a neochotne súhlasil. Položil som mobil, obliekol si sveter a odomkol dvere. Vzduch na chodbe bolo niečo chladnejší ako vzduch vnútri. Pozrel som sa na tmavú chodbu, osvetlenú lúčmi svetla z mojich dverí a slabým svetlom zora. A išiel som po schodoch. Druhé poschodie bolo živšie ako to prvé. Dvere do bytu spievajúcej rodinky boli mierne pootvorené. Videl som za nimi svetlo a pohyby. Pomaly som sa priblížil a nazrel dovnútra. Uvidel som chodbu s balónmi a konfetami, pokojne poletujúcimi naokolo. Mierna nasládla vôňa sviečok visela vo vzduchu. Nechcel som, aby si ma všimli, tak som pomaly pootvoril dvere o kúsok viac. Malá chodba viedla k jedálenskému stolu. Tieňa tancovali na stenách, ako ľudia tancovali, spievali a tlieskali okolo stola. Na stole bola torta s rúžovou polevou, ozdobami a nápisom, ktorý som nedokázal prečítať. Pieseň pokračovala, ale hrubšie, ako som si pamätal. Ľudia sa usmievali, kývajúca zo strany na stranu k osobe sediacej pred tortou. Osvetlenie bolo tlmené a príjemné. Jediný zdroj boli sviečky. Ľudia okolo stola boli mierne stuhnutí. Pripomenulo mi to moje narodeniny ako dieťa. Krabice porozhadzované po zemi. Pokúsil som sa na nich lepšie pozrieť, alebo na to dieťa. Vyzeral ako malý chlapec s veľkou narodeninou čapicou na hlave. Mohol mať tak 10-12 rokov. Jeho tvár bola okrúhla, s veľkým natiahnutým úsmevom. Zapozeral som sa na jeho zuby. Neviem, čo ma k tomu priviedlo, ale nemal zuby dieťaťa. Boli žlté a hnilé. Neprirodzene mu trčali z úst. Oči mal veľké a červené, ako by hodiny plakal. Nepamätám si, že by som ho videl žmurknúť za tie minúty, čo som ho sledoval, ktoré mi prišli ako hodiny. Vyzeral veľmi napäto, až sa triasol. Nikdy som také dieťa nevidel. Všetka tá odvaha, ktorú som mal, kým som pristúpil k dverám, zrazu zmizla. Asi som sa úplne zadíval do tej scény, keď ma zrazu niečo vytrhlo z tranzu. Chlapec odvrátil pohľad od sviečok, ktoré už takmer úplne dohoreli, a pozrel sa priamo na mňa. Cítil som sa videný, tak ako nikdy predtým. Srdce sa mi prepadlo a zanechalo v hrudi bolestivý úzol, keď som sa tomu dieťaťu pozeral do očí. Jeho úsmev pomaly mizol a menil sa na grimasu. Chcel som utiecť, ale telo mi stuhlo na mieste. Zrazu sfúkol sviečky a miestnosť pohltila tma. V tej tme som začul šuchot, ktorý sa pohol smerom ku mne. Zalapal som po dychu, tresol dverami a takmer skokom sa spustil dolu schodmi. Šuchot a škrabanie ma nasledovalo. Z celej sily som pritiahol dvere a zabuchol ich presne vo chvíli, keď z opačnej strany do nich niečo narazilo. S očami do korán a mlistým pohľadom sa mi ich len tak podarilo zamknúť, práve keď začali dunivé údery. Spev zhora ustal. Pozrel som sa cez priezor. Chodba bola teraz úplne tmavá, ale dokázal som rozoznať detaily tej tváre, ktorú som videl predtým v slabo osvetlenej jedálni. Lenže teraz sme boli v rovnakej výške očí, čo bolo nemožné, keďže to malo byť dieťa. Malo? Alebo to bol dospelý človek? Čím viac som premýšľal, tým menej som chápal. Čo ma prinútilo myslieť si, že to bolo dieťa? Okrúhla tvár? Detské oblečenie? Rozoberať tú spomienku znamenalo zaoberať sa každým detailom tej príšernej tváre, čo som naozaj nechcel. Údery sa zmenili na škrabanie. Skríkol som, že zavolám políciu. Hlas mi zamrzol v hrdle. Údery boli tak silné, že tie dvere sa mohli každú chvíľu rozletieť. Zrazu som začul zhora jasný zvuk. Údery a škrabanie okamžite prestali. Boli to otvárajúce sa dvere. Dvere staršieho manželského páru. Hej, čo to pre Boha robíte? Je hlboká noc. Cez priezor som sledoval, ako dieťa, čo nebolo dieťa, odišlo od mojich dverí a vybralo sa nahor. Skončite s tým, kým nezavolám políciu. Mám plné zuby vašich detských záchvatov. Každý deň, pani Hlas náhle stíchol. Počúval som. Sotva som dýchal. Žiadny výkrik, žiadny zvuk. Nič. Len tiché škrabanie. Po
potom šuchot a slabý plač, pripomínajúci vynútené vzliky. Potichu som vyťukal políciu a nervózne opisoval, čo sa deje, so strachom, že ma začujú. Keď som im opisoval situáciu, znova som sa pozrel cez priezor. Privítala ma tá istá tvár, skreslená, oči prekrvavené a vpadnuté hlboko do lebky. Si vítaný pridať sa budúci rok, preto sme nechali dvere otvorené. Ozval sa hlas dospelého z tváre 12-ročného. Zalapal som po dychu a skrčil sa, ako by mi to mohlo nejako pomôcť. Polícia dorazila asi po pol hodine, čo bol absurdne dlhý čas. Išli hore a zapečatili celé druhé poschodie. Odmietli mi povedať detaily. Zostalo mi čakať na titulky v správach a uspokojiť sa s vágnymi odpovediami po množstve telefonátov. Pane Ure nikdy nežili žiadne deti. 2 z nich boli dospelí, ale 2 sa len hrali na deti. Odmietli mi povedať, čo sa stalo staršiemu páru. Len neochotne zamrmlali niečo o únosoch, masakre, vytranutých orgánoch. Niektoré obete, vraj mnoho, boli držané ako rukojemníci, nútení hrať tú ich hru. Darčeky boli len kusy mesa, hračky z kosti so stužkami. Jeden z nich bol náhrdelník zo zubov. Teraz prežívam naozaj ťažké obdobie. Snažím sa presťahovať bez nutnosti vracať sa tam príliš často. Nemôžem byť predať ani prenajať. Snáď len nejakému fanatikovi do true crime. Presťahoval som sa k rodičom, ale požiadal som ich, aby dali zámky navyše na dvere aj okna a nainštalovali kamery. Myslia si, že som paranoidný a mám PTSD. Nechal som ich v tom, lenže ja som si pozrel záznam bezpečnostnej kamery z tej noci. Zvonku, pred mojimi dverami. Ten chlapec, s ktorým som hovoril, sa nevrátil hore. Len sa doplazil k oknu a vyskočil von. Neviem, kde teraz môže byť. A dúfam, že to tak funguje oboma smermi.